Bodky. Vidíme ich všade. Na ikonických šatách princezny Diany, na plavkách Marilyn Monroe, aj na myške Minnie. Pôsobia hravo, nevinne a tak trošku retro však, ale čo ak vám poviem, že pred pár storočiami by ste si takéto šaty na seba nikdy nedali. Vítajte po krátkej prestávke na kanáli Andrea Martiny, rozprávajme sa o móde. V dnešnom videu odhalíme fascinujúci príbeh vzoru s názvom Polkadot. Zistíme, ako sa z nenávideného symbolu chorôb stal obľúbený vzor svetových dizajnérov. Vráťme sa do stredovekej Európy. Vtedy boli akékoľvek bodky postrachom. Prečo? Pretože akékoľvek nepravidelné flaky na tele ľuďom pripomínali smrteľné choroby, ako kiahne, mor alebo malomocenstvo. Až priemyselná revolúcia a priemyselné stroje priniesli do sveta poriadok a symetriu. Ale kde sa vzal ten zvláštny názov Polkadot? Môže za to obrovský ošial tanca polka v polovici 19. storočia. Bolo to čisté marketingové šialenstvo. S názvom polka sa predávalo všetko. Od klobúkov až po pudingy. Dokonca aj ja som doma našla vrchnáčik s bodkovaným vzorom, na ktorom je nápis Polka. Dokonca s 2 bodkami. Vráťme sa naspäť. Skutočný módny boom nastal až v 20. storočí. Bodky sa stali symbolom pre pin-up štýl a optimizmus povojnovej doby. Nesmieme zabudnúť ani na španielské flamenko, kde bodky, zvané aj lunares, dodávajú tanečniciam vášeň a dynamiku. A potom prišiel rok 1947 a legendárny Christian Dior. Jeho, už teraz ikonická kolekcia New Look, spravila z bodiek symbol luxusu a parískej elegancie. Zamysleli ste sa niekedy nad tým, prečo nás bodky tak bavia? Moderná psychológia tvrdí, že bodky v nás evokujú harmóniu, bezpečie a nekonečno. Bodky však nepatria iba na retro vyzerajúce modely. Pravidelne sa vracajú v kolekciách high fashion značiek aj streetwear outfitoch. S bodkami sa samozrejme stretnete aj pri značke Andrea Martiny. Možno si poviete, dobre, ale aj tak, nebudem v nich vyzerať ako vo filmoch pre pamätníkov. Dnešná móda hovorí jasné nie. Kľúčom môže byť napríklad hra s mierkami. Kombinujte tie obrovské bodky s tými najmenšími. Alebo vymente klasickú čierno-bielu za odvážne transparentné prevedenie. Bodky dnes nie sú iba pre dobré dievčatá. Nájdete ich na kabelkách, teniskách alebo aj oversize sakách. Bodky prekonali ľudský strach z chorôb a dodnes nás nútia usmievať sa. A čo vy? Máte v šatníku aspoň jeden bodkovaný kúsok, alebo je to pre vás príliš hravé? Nezabudnite mi to napísať do komentáru. Dajte aj odber na kanál Andrea Martiny a vidíme sa pri ďalších videách. Ahojte!